Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. S Ježišom išli veľké zástupy. Tu sa obrátil, povedal im: ak niekto prichádza ku mne a nemá v nenávisti svojho otca, matku, ženu, deti, bratov, sestry, ba svoj život, nemôže byť mojím učeníkom. A kto ide za mnou a nenesie svoj kríž, nemôže byť mojím učeníkom. Ak niekto z vás chce stavať väžu, či si najprv nesadne a neprepočíta náklad, či má na jej dokončenie, aby sa mu potom, keď položí základ a nebude ju môcť dostávať, nezačali všetci, čo to uvidia, posmievať. Tento človek začal stavať a nemohol dokončiť. Alebo keď sa kráľ chystá do boja s iným kráľom, či si najprv nesadne a neporozmýšľa, či sa môže s 10 000 postaviť proti tomu, ktorý ide proti nemu s 20 000. Ak nie, vyšle posolstvo, kým je tamten ešte ďaleko, a prosí o podmienky mieru. Tak ani jeden z vás, ak sa nezriekne všetkého, čo má, nemôže byť mojím učeníkom. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Poviem vám niečo osobné. Asi pred 2 dňami som sa zobudil. Nepoviem kedy, ale zobudil som sa na to, jak ma extrémne bolia nohy, ale naozaj. Kto vie, kto nevie, tak dúfam, že to nebude musieť zažiť, ale človek si uvedomil, že definitívne už nie som mladý človek. Nech sa k tomu pozriem, ak chcem. Keď vás zobudí bolesť, tak viete, že už to s vami ide dole z kopca. Tým to nič zlé nie je, ale je to realita. A tak som sa pozrel na tie svoje nohy a oni tak zlé, jak vyzerajú, nevyzerali nikdy, naozaj. Opuchnuté koleno a aj dole a ešte všelijaké iné veci. A tak som sa začal ľutovať. No, tak to chlapi my vieme. A potom som si spomenul na jedno slovo, ktoré je v Biblii. Prorok Izaiáš hovorí jednu vec, ktorá ma nikdy nenapadla, že sa týka mňa. A tam je povedané: aké krásne sú nohy tých, ktorí pohora ohlasujú Božiu zvesť, Boží pokoj. A som si uvedomil, že to je moja práca. Dokonca nielen moja práca, že to je niečo, za čo dostávam odmenu. Ale to je zmysel, prečo žijem. Že ja som sa sám preto v čase, ktorý bol na to rozhodol. Že chcem žiť preto, aby som mohol toto robiť, aby som mohol toto ohlasovať. Že toto som si vybral za zmysel svojho života. A potom som si to uvedomil.
To je jedna realita. Že nemôžem stať, že najďalej dojdem po prvý schod a potom mám pocit, že mi niekto odstrelil koleno. Keď som minulý týždeň skoro inde, kde som bol, skoro skolaboval pri oltári, tak už som mal dosť. Potom som musel normálne jednoducho ľahnuť. Som nevydržal už. Tým len chcem povedať, že to je jedna realita. Vás zasiahne tak, že si nemôžete myslieť, to nejak zvládnem. Nie. Už to nezvládate. Ani ja už som to nezvládal. A potom človek začne, začnú sa kopiť. Ale toto slovo ma vrátilo do reality. A nie tak, že už mi nič není. Ale som si uvedomil, že mi bude horšie, keď nepríjmem, že toto je súčasť toho, prečo žijem. Dneska mi je naozaj trochu lepšie. A uvedomil som si, že to chcem povedať preto, lebo keď Pán chce, tak môže. Ale musím mu dať šancu. A tá šanca je, že pristúpim a teraz prídeme k evanjeliu. Tá šanca je, že ja pristúpim na jeho podmienky. Že prestanem hľadať príležitosti, ktoré a on ich dáva, kedy môžem uplatniť to, čo viem, čo mu rozumiem, kde sa cítim, jak to sa dneska hovorí, že komfortne. A začnem prijímať to, čo on dáva, aby on mal z toho radosť. A do toho prišlo toto evanjelium, ktoré dneska čítame. Viete, keď hovorili sme s otcom Václavom o tom, že väčšina z vás ani nie je schopná rozumieť tomu, čo sa tam píše. V tom dnešnom evanjeliu, ten posledný odsek. Kvôli jedinej veci. Lebo dnešná situácia nám prípada tak šialená, tak nenormálna, tak bláznivá, a keď to každý deň nám to opakujú, človek aj zabudne, že v histórii, v dejinách sa opakuje to, čo hovorí Pán Ježiš. Tu je totiž napísané, keď sa kráľ chystá do boja s iným kráľom a si rozpočíta, že nemôže bojovať so silnejším, tak takú vojnu nerozpúta. A my to vidíme presný opak. Vidíme blázna, hovorím za seba, blázna, ktorý rozpútal vojnu s niekým, kto je silnejší. A do nej nás všetkých zatiahnuť chce. A to je jeden, to je druhý, to je ďalší. To sú politici. A to len preto, že my všetci sme hlúpi a nevieme, že v dejinách platí to, čo hovoril Pán Ježiš. Viete, tí ľudia, ktorým to on hovoril, vedeli, že tak sa štáty nevedú. Že tak sa rodiny nevedú, že tak sa cirkev nevedie. Ale keďže toto všetko je preč, my žijeme iba v dnešku, tak nerozumieme ani jeho slovu. Potom sme nešťastní. Potom nemôže nás postaviť na nohy a to je náš problém. Tak jak môj, pozrel som sa na nich, tak na tom sa nemôžem stať. Na to sa predsa, o to sa nemôžem oprieť, keď to tak naozaj boli. A ono to naozaj boli. Ale o to slovo sa oprieť môžem. Lebo miliónkrát mi Pán povedal niečo a keď som sa oprel o jeho slovo, nebolo mi fajn, ale bol som schopný urobiť to, čo on chcel. To je ten rozdiel.
A aj my sa aj dnes musíme oprieť o toto slovo, lebo keď budeme rozprávať o tom, ako máme nenávidieť toho, oného, tamtého, tak skončíme tak, že sa budeme strieľať. To dneska je tak. Tu je jedna podmienka. Ježiš hovorí, vyšle posolstvo, kým je tamten ešte ďaleko a prosí o podmienky mieru, a to je teraz. Čiže my, ja a každý jeden z vás je v takom vzťahu s Bohom. Ježiš to jasne hovorí. Že nemôžeme bojovať s ním a myslieť si, že si presadíme to, čo chceme. To je nerozumné. To je nenormálne. To je protiprirodzené. Jediný spôsob, jediné, čo je rozumné urobiť v tejto situácii, hovorí, prosí o podmienky mieru. Na šťastie si musíme uvedomiť, že tie podmienky mieru, teda pokoja s Bohom, to nie je iba o tom, že viete, tie politické pojmy, oni rozprávajú len o prímeri, aby sa mohli znova vyzbrojiť a znova zabíjať, čiže znova sa búriť. A my tiež by sme chceli s Bohom prímerie, miesto toho, aby sme prosili o podmienky mieru. Totiž podmienky mieru prijať znamená čo? To znamená kapitulovať. Vzdať sa. Vy nedostanete nič. Ale ostane nám náš život. Dostaneme spásu. Budeme existovať. Boh nás nezničí, ani pamiatku po nás. To je to, čo nám chce toto evanjelium povedať. Nie, že je to pekné, je to milé, je to niečo. To je otázka holej existencie. Tí blázni, čo to nechápu fyzicky, na to fyzicky doplatia. Ale my, keď to nedokážeme duchovne pochopiť, na to dopadneme duchovne. A to je to, čoho by sme sa naozaj mali báť. Čo by nám malo ježiť vlasy, aj tie, čo nám zopár zostali na hlave. Lebo tie podmienky mieru, ktoré Boh dáva, sú veľmi jednoduché. Vlastne iba jedna. Ježiš hovorí, že kto neopustí všetko, čo má, nenesie svoj kríž. Alebo ináč. Kto nevymení svoj život za Ježišov. Kto má syna, má život, nemá syna, nemá život. Jediná podmienka. A potom s ním máme zmluvu. Aj to voláme, že nová zmluva v jeho krvi. Za chvíľu to budeme počuť. A ten, kto to prijíma, a kto to prijíma aj fyzicky, tak prijíma, hovorí, ja tu podpisujem, ja prijímam fyzicky ten znak i tú pečať toho, že ja túto zmluvu s Bohom chcem mať. Že ja tu teraz, Pane Bože, pred Tebou kapitulujem, aby som si už nepresadzoval to, čo zo mňa robí blázna. Duchovne. A vtedy je jasno. Vtedy nám to slovo nebude ani pohoršením, ani nejakým neznámym, ale radosťou z toho, že my sme na to prišli. Že mi to konečne došlo. Ja som konečne objavil spôsob, aký môžem byť šťastný aj napriek tomu, že mám doma zrkadlo, aj napriek tomu, že mám takú a takú povahu a že som v takých a takých okolnostiach. Lebo ináč to všetko mi naozaj bude vždycky brániť. Bude niekto, niečo, alebo hovorím zrkadlo,
ktoré mi zabránia byť šťastným. A tak sa to bude vliec a vliec a vliec a vliec. A čo z toho? Naozaj chcíme. Dobre. Akurát. Chcíme to, čo Pán chce. Chcíme spečatiť tú zmluvu s ním, čo máme. A potom nás postaví na nohy, aj keď na nich nebudeme vládať stáť. Možno nevydržíme to, čo by sme chceli, ale vydržíme to, čo on chce. Možno nedokážeme to, čo by sme my si plánovali, ale dokážeme to, k čomu nás volá. Možno nenaplníme svoju vôľu, ani vôľu moju, ani nikoho, ale máme istotu, že budeme mať silu plniť jeho vôľu. A to je potom úplne iný život. Verím a dôverujem, že Pán to môže urobiť, lebo nám to ponúka. Dajme mu toľko ruku, aby nás mohol do toho voviesť. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky. Amen.